Ahojte, moje meno Linda a som z projektu Mesačnica, ktorý bol súčasťou SIA 2018 a boli sme jedným z víťazov. Našim cieľom je otváranie dialogu o udržateľnosti a znižovaní odpadu v súvislosti so ženskou intimnou hygienou. No a prečo by ste sa mali aj vy prihlásiť do SIA 2019, tak určite neváhajte a prihláste sa, pretože nemáte čo stratiť a určite len naopak získať, či už sú to nové kontakty, feedback na vlastný projekt a pre víťazov je potom motivácia aj výlet, tento rok je to myslím Ukrajina, Kyjev, takže určite odporúčam prihlásiť sa a držím palce.